My sme Anonymous, sme Légia. Nesmú nám vziať naše súkromie, nesmú nám vziať naše slobody. Nezabúdame, neodpúšťame, sme hlasom, ktorý vyjadruje názor. Sme Anonymous, vrátili sme sa, neumlčia nás. Vážení obyvatelia Slovenskej republiky, politická elita v našom parlamente zabudla brániť svojich občanov. Sme svedkami cynického, arogantného vystupovania, ktoré má za úlohu postaviť ľudí proti sebe, rozdeliť nás a vládnuť nám cez strach a nenávisť. Politický marketing a zákulisné ťahanice vyhrávajú nad spravodlivosťou a rovnosťou. Záujmy niekoľkých jednotlivcov prevažujú nad záujmami Slovenska a jeho ľudí. S výdatnou podporou tých či oných médií, hlasné trúby Smeru či hlasné trúby tzv. Opozičných strán sa predbiehajú v tom, akú špinu na súpera vytiahnu. Politici sa tvária, že sú čistí, charakterní a tvrdia, že práve oni majú patent na rozum, že s nimi príde zmena a Slovensko bude mať konečne možnosť riešiť to, čo je dôležité. Sú bez rozdielu rovnakí. Každý jeden z nich má svoje kauzy a prešľapy. Je najvyšší čas ich vymeniť. Oligarchia strán, z ktorých niektoré majú 4 členov, spolu s oligarchiou nadnárodných inštitúcií a finančných skupín má za následok celú situáciu, v ktorej je kauza Bašternák len jedna z mnohých. Systémovým riešením nie je nahradiť Fica Sulíkom alebo Kaliňáka Lipšicom. Systémovým riešením je nevoliť nikoho, kto už v parlamente bol, lebo inak budeme svedkami neustále opakujúcej sa schémy výmeny modrých za červených. Tak ako každý týždeň, opäť prinášame jeden z e-mailov Igora Matoviča. Ukazuje, že nie je žiadny rozdiel medzi ním a Procházkom, jeho hlavným nepriateľom. Tak ako Procházka chcel pol na pol, Matovič rád platí ruka ruka. K našej predchádzajúcej výzve na detektor lži pre Igora Matoviča preto pridávame ďalšiu otázku. Platil Igor Matovič rómsku skupinu na protestoch bez faktúry, cash a na ruku?